Nedáš mi napiť miery vypočul. Fajka to tak. Koľko? Však za koľko? Za 15 eur? Čo? Za 20? Za 25 fajka, more, počka nám veľká pusu. Za 25? Nie, vážne? A dáme na 20. Ale čož, na 25? Nie ti zima teraz na 25. Za 20. Počúvaj, za 20. Aj tak by som myslel, lebo si traja. Však trondáš, tú fajku máš za 25. Ale počúvaj, keď tu 25 vydeliš na 3, to máš 7,50 za každého. Nedá sa 25? Počúvaj, keby som bol sám za koľko? 25. Za 25? A traja? Koľko je 25 k 3? Počítaj. Však, ale vypočítaj ty, čo ty si toto... Máš chodíš do školy. Počkaj, idem vonku, mám ísť vonku. Ale povedz, koľko je 25 k 3. Auta počítať a potom sa ty. Ale není problém, povedz, koľko je 25 k 3. To mi počítaj. Ale však ty do piči. Počkaj, vypni motor, bo to z ňou není šanca. Vypni motor. Vydržíš? Vydržíš na skoro. Nie, nechaj. Počúvaj, dohodneme takú cenu. Dohodneme. Trom na nás, počúvaj. Dohodneme žiadnu cenu. Dovidenia. Dovidenia? Počúvaj, čo máš v ruke nejakú, Carrefour, ale tak? Baseball. Baseball, joj, táto sa bojím, joj. Mám vystúpiť. Ty videl stovku za Morris Green za 9 sekúnd. Dobre, počúvaj, choď vonku. Počúvaj, keď ti poviem 3-4, vyštartuješ? No dávaj, 3-4, no poď, maj sa. No dá ty piča.